Asi najkrajší deň mal Slotovčík, ktorému Čáky, jeho najvernejší fanúšik, vrátil rodinný recept na tresku. Ja skutočne nechápem, veď toto je môj rodinný recept na tresvočku. A začneš, prosím, opäť koncertovať? Si krásna treska, viem, si plná rýb a živín len. Ja občas inú zjem, hneď žlčník vie, ktorú z vás milujem. Keď tresky ťaž, ma ku zemi tlačí, a ja si s rožkom dám asi šošonskú lásku do teba vkladám, recept môj.